V hrubom či v čistom? Ako často táto otázka zaznie. Viete ale, že v hrubej mzde máte zarátaných len 74 vašej skutočnej ceny práce? Prečo je to tak, prečo dnešná hrubá mzda je v skutočnosti iba polohrubá, že aj kvôli tomuto informačnému chaosu len tretina Slovákov tuší, akú časť zo svojej mzdy reálne odvádza štátu a samozrejme aj o tom, ako polohrubú mzdu nahradiť skutočne hrubou. V našej kampani chceme, aby sme toto zbytočné číslo, ktoré sa dnes volá hrubá mzda, prestali používať aby v inzerátoch bolo vidieť dve čísla, odmenu za prácu a čistú mzdu. O tom sa rozprávame v dnešnom dieli s Radovanom Ďuranom. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. Tak čo, Radkis, už máš napečené? Ja už mám aj tretinu zjedenú. Lebo okrem toho, že sa blížia Vianoce, tak ty posledné dva týždne všade chodíš s 3 štvrte kilom múky. To má nejaký špeciálny zámer, alebo už nestačí byť analytikom a potrebuješ si privyrábať takýmto priekupníctvom. My sme usúdili, že múka je niečo, čo mu ľudia dobre rozumejú a zvlášť ženy veľmi dobre vedia, aký je rozumieť polohrubou a hrubou. A rozhodli sme sa toto prirovnanie použiť na súčasný spôsob, ako sa vykazuje mzda. My už nepoužívame termín hrubá mzda, ale používame termín polohrubá mzda, pretože to je presne to, čo označuje túto sumu. Znamená to, že v nej človek vidí len časť svojej odmeny za prácu. No, už sa nám to tu začína komplikovať. Ja teda rovno odkážem na dva dôležité linky tak zľahka si to načrtol. Ide teda naozaj o veľký projekt, nový projekt a celú kampaň, ktorá s ním súvisí. Zopakujem s názvom Polohrubá alebo Polohrubá mzda a taký istý je aj web, kde sa dozviete detailne viacej o všetkom, o čom sa dnes budeme rozprávať spolu aj tu. Ten web je teda polohrubamzda.sk, uvidíte ho aj v popise. A takisto na YouTube je tiež video na kanále Ines, ktoré nesie rovnaký názov a je teda nosným videom kampane, ktoré rovnako komunikuje túto ideu. No a teraz poďme do toho hlbšie. Zdá sa, keď hovoríme o tej čistej a hrubej mzde. Že to nie je niečo nejaké zložité, veď všetci pracujeme a keď odpracujeme ten svoj mesiac, tak na konci nám na účet príde nejaký ten peniaz. No a tiež vieme, že z toho príjmu musíme zaplatiť aj daň a nejaké odvody štátu. To mi príde zatiaľ dosť zrozumiteľné, že tam každý chápe, že toto sa deje. Kde sa to teda začína komplikovať? Prečo vôbec chceme otvárať túto tému? V Inese sme si už dávnejšie všimli, že ľudia nie celkom dobre rozumejú, akým spôsobom sú financované verejné služby a preto vznikol aj projekt Cena štátu. A my sme zisťovali, že nestačí len občanom informovať, koľko stojí zdravotníctvo, ale aj občania by mali vedieť, koľko oni sami platia na tieto služby. A výplatná páska je dokument, ktorý každý mesiac dostanete a ten by vás mal vlastne informovať o tom, koľko prispievate na sociálne poistenie, z toho na dôchodkové poistenie alebo nemocenské poistenie, prípadne zdravotné poistenie. A v podstate každý zamestnanec výplatnú pásku dostáva a tak sme si vraveli, že tak všetci by to teda mali poznať a mali by mať predstavu. Spravili sme si ale prieskum a z toho prieskumu vyšiel presný opak. V podstate tretina ľudí má predstavu o tom, akú časť zo svojej odmeny za prácu posiela do štátnej kasy, teda akú sumu používa na nákup verejných služieb. Druhý dôvod, ktorý nás vedie k tejto kampanii, je ten základný problém. Keď príde záujemca o prácu a pýta sa, akú dostane mzdu, tak dozvie sa informáciu, ktorá ho vlastne nezaujíma. Dozvie sa informáciu, ktorá sa dnes volá hrubá mzda, pričom jeho zaujíma čistá mzda, ale z pohľadu zamestnávateľa zase hrubá mzda je irrelevantná, dôležité je sú celkové mzdové náklady alebo odmena za prácu. V našej kampani chceme, aby sme toto zbytočné číslo, ktoré sa dnes volá hrubá mzda, prestali používať, aby v inzerátoch bolo vidieť dve čísla, odmenu za prácu a čistú mzdu. A v takomto prípade sa vyčistí stôl, aj záujemci o prácu, aj zamestnávateľia sa budú baviť o tých istých číslach, ktoré sú pre nich relevantné, a zanikne ten obvyklý spor napríklad pri zvyšovaní minimálnej mzdy, keď si odborári ani zamestnanci neuvedomujú, že zvýšenie minimálnej mzdy o 20 eur znamená, že v skutočnosti sa zvýši o nejakých 27 eur. Že je to vyšší náklad, ako je prezentovaný v médiách. OK, fajn. To znie naozaj, že úplne logicky. Že jednoznačne vidíme, aký je ten náš, dokopy to nazvieme odvod štátu, teda sociálne zdravotné odvody a daň a koľko nám z tej odpracovanej roboty reálne zostane na účte. A prečo s týmto môže mať niekto problém, alebo že prečo vôbec to takto nie je, keď už na prvú je jasné, že to je jednoduchšie, jednoznačnejšie, ľahšie sa v tom orientuje. Dnes keď človek dostane tú svoju výplatnú pásku, tak na nej má naozaj 20 rôznych položiek, kolónok, odkaz tam hentam, tam je hrubá, tam to je ešte nejaký odvod zamestnávateľa. No a Vlastne to aj súvisí s tým výsledkom prieskumu, ktorý si hovoril, takže nemusím tu aj odhadovať, my tie čísla máme, že naozaj minimum ľudí reálne rozumie, čo tá výplatná páska hovorí. Takže vrátim sa k tomu, prečo vznikne takýto guláš a tak strašne zložitý systém, prečo nie je jednoduchý a prečo je problém toto vyriešiť. Ono to má historické korene, akým spôsobom vznikalo odvodové zaťaženie. Historicky existovala vždy len odmena za prácu. Keď začala byť uplatňovaná daň z príjmu, ktorá bola ako prvá, tak potom boli dve čísla. Odmena za prácu, čistá mzda a medzi tým bola tá odvedená daň. Potom prišli zložité sociálne systémy, alebo štátne sociálne systémy, ktoré zaviedli pravidlo, že z mzdy, alebo z odmeny za prácu, sa musia platiť odvody do sociálnej alebo zdravotných poisťovní. Toto sa samozrejme občanom predáva ťažko, pretože to znamená zníženie čistého príjmu. Vymyslela sa tak fikcia, že táto suma sa volá odvod zamestnávateľa a že vznikne niečo ako hrubá mzda, ktorá bude nižšia ako odmena za prácu práve o ten odvod zamestnávateľa. Lenže my vieme, že zamestnávateľ nemôže byť poistený ani na dôchodok, ani zdravotne poistený. Stále vychádzame z tej istej sumy, z odmeny za prácu. Zamestnanec vytvorí hodnotu, na základe ktorej mu je zamestnávateľ ochotný vyplatiť túto odmenu a táto suma potom smeruje do tých poistných systémov. Výsledkom tohto účtovného galimatiášu je dnes výplatná páska, ktorá má možno 10-12 položiek a väčšina ľudí kvôli tomu, že je zložitá tá výplatná páska, jej vlastne ani nevenuje pozornosť. V konečnom dôsledku každého zaujíma čistý príjem. A keby sa nám teraz podarilo využiť príležitosť, keďže sa má otvárať systém odvodov, má prebehnúť daňová reforma, tak by bolo konečne na mieste tento chaos odstrániť a celý systém zjednodušiť tak, aby sme sa bavili len o dvoch číslach. Hrubá mzda, ktorá by vyjadrovala odmenu za prácu, skutočnú hodnotu, ktorú zamestnanec vytvoril, respektíve zamestnávateľ ju vie odmeniť a aby ostala čistá mzda, čo človek dostane na účet. Medzi tým ostanú tri veci. To, akou sumou si človek prispieva do dôchodkového systému, lebo v budúcnosti očakáva dôchodok z tohto dôchodkového systému. Potom suma, ktorú odvedie do zdravotného systému, aby mohol mať k dispozícii zdravotnú starostlivosť. No a potom je daň z príjmu. Tou si občan kupuje v podstate všetky verejné služby, ktoré sú dnes poskytované. Bol by to jednoduchý systém, všetky tie čísla by sa počítali z hrubej mzdy, z odmeny za prácu a vo výsledku by občanovi ostala čistá mzda. Nádhera. Ja to chcem hneď teraz. No a k tomu ešte dve veci. Poprvé, ak tomu dobre rozumiem, tak teda hlavný problém teraz je vlastne v dvoch zle používaných slovách. Akože hrubá nie je hrubá, preto nehovoríme ako o polohrubej, lebo tam nie sú všetky tie odvody, ktoré z tej vyprodukovanej práce štátu prídu. A po druhé, ten odvod, tzv. odvod zamestnávateľa. Pričom opäť ide o položku, ktorú v princípe uhradí ako keby zamestnanec, lebo on to musí všetko odpracovať. Správne? Je to skutočne tak. Dnes, keď vidíte inzerát na nejakú prácu, tak vy nevidíte celkovú odmenu, ktorú je zamestnávateľ ochotný za tú prácu zaplatiť, vidíte z nej iba 74 Preto to, čo je hrubá mzda, označujeme ako polohrubá mzda. Super, a to si mi výborne nahrál, lebo v ďalšom kroku by som bola rada, keby sme si to dali na jednom modelovom príklade. Povedzme, že máme modelového zamestnanca, ktorému na účet mesačne príde 590 Eur. Tak poďme na to, ako vyzerá tá tzv. hrubá mzda, čo tam tie odvody, jednoducho ako je to dnes a čo by sme s tým spravili. Takýto zamestnanec si myslí, že jeho mzda je 740 eur a vlastne zákony to účtovne aj tak predpisujú, ale takýto zamestnanec vytvára pre zamestnávateľa hodnotu, za ktorú ten zamestnávateľ je ochotný zaplatiť 1000 eur. Teraz vzniká ten rozdiel medzi 1740 a, a to je práve tých neviditeľných 26 260 eur, ktoré podľa zákona nazývame odvodom zamestnávateľa, ale v skutočnosti je to platba príspevok zamestnanca na sociálne a zdravotné poistenie. Dobre, a keby sme to teda zjednodušili, tak ako hovoríš, aby tá hrubá mzda naozaj pomenovala celú túto hodnotu, ktorá je tým zamestnancom odpracovaná, tých tisíc eur, tak by sa jednoducho ten systém iba zmenil tak, že používame správne názvy, ale ten odvod zostane rovnaký, takisto ako aj daň z príjmu? My navrhujeme, aby boli tri povinné platby z odmeny za prácu a aby to bol sociálny odvod, zdravotný odvod, daň z príjmu. Boli by tri sadzby, ktoré by sa automaticky strhávali alebo zamestnávateľ by ich automaticky posielal do poisťovne aj na finančnú správu. Pochopiteľne, keď sa bude tá daň alebo ten odvod počítať z odmeny za prácu, ktorá je vyššia ako je dnešná polohrubá mzda, tak tie sadzby by sa znížili, ale je to opäť na vláde, ktorá dnes alebo parlamente, ktorá dnes rozhoduje o tom, ako sa má upraviť daňové zaťaženie práce. Takže pokiaľ by nedošlo k navyšovaniu rôznych iných výdavkov a vláda by bola schopná ušetriť, tak tá výsledná čistá mzda by mohla byť vyššia, ako ju poznáme dnes. Ak by mala byť čistá mzda teda o niečo vyššia, to znamená, že niektorý z tých odvodov by sa musel znížiť, áno? Znižila by sa tá suma, ktorú dnes človek posiela napríklad na zdravotné poistenie, pretože v tom našom systéme my rozoznávame platbu poistenca a ešte štát prispieva za štátnych poistencov. A keby bol záujem v parlamente, tak týmto presunutím váhy, tým, že by štát za štátnych poistencov platil viacej, by sa dalo jednoducho vyriešiť tento spôsob. No pekné a čisté ale nezostávame stále iba v nejakej takej pekne vyzerajúcej fikcii. Existuje niečo takéto už dnes, inde vo svete? Bohužiaľ, nevymysleli sme to my, ale pre našu kampaň je pozitívne, že už existujú dve krajiny v Európskej únii, kde to funguje. Ide o Dánsko, kde neexistujú odvody zamestnávateľa a ide o Litvu, kde presne tento druh reformy už prebehol. Sice tam ostal e, veľmi nízky odvod zamestnávateľa, 1,8 ale ten nebráni tomu, aby v komunikácii a v inzerátoch sa nepoužívala odmena za prácu a aby občan vlastne nevidel ten skutočný náklad, ktorý odchádza z jeho odmeny za prácu do štátnej kasy. No fajn, tak ale aspoň sú takéto svetlé príklady a máme nádej a to je teda cieľom celého tohto snaženia. Tak na záver, Radky, prosím ťa ešte daj taký kick to action alebo teda, že kde sa človek môže ísť pozrieť, ako môže podporiť túto kampaň a či je teda očakávateľné, že by sa to aj reálne mohlo podariť ako legislatívna zmena. Prvý krok, ktorý môžete urobiť, je ísť na stránku www.polohrubamzda.sk a je tam anketa, kde môžete vyjadriť svoj názor, či by tá polohrubamzda mala byť vyradená z našich životov a nahradená tým, čo je podstatné odmena za prácu. Druhý krok je, pýtajte sa svojich poslancov a svojich politikov, prečo túto skvelú vec ešte nemáme v zákonoch. A tretia vec, zdieľajte naše videá, naše posty, aby sa o tom dozvedela Celá pracujúca masa národa. A potom z tej múky spolu niečo dobre upečieme. Sme radi, že ste si na svojich 15 minút vybrali práve tento podcast. Ak vnímate našu činnosť a napríklad aj túto kampaň za zrušenie polohrubej mzdy ako zmysluplnú, budeme vám veľmi vďační, ak našu aktivitu podporíte. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. A pritom sa ešte pristavím, ďakujeme vám aj za všetku vašu podporu počas posledného roka, ktorý pre nikoho z nás nebol ľahký. Želáme vám o to pohodovejšie Vianoce a čo najviac radosti a čo najmenej štátu do toho nasledujúceho roka 2022. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.